Z hlavnej obrazovky, a teraz z dashboardu, prejdeš do účtu. Tu vidíš osobné sociálne siete, ktoré môžeš prepojiť. Začneme s LinkedInom. Na to budeš potrebovať vlastné prihlasovacie údaje do LinkedInu. Potom prepojíš Facebook so svojím osobným účtom. Prihlásiš sa cez Facebook a Instagram a pri overení môže byť potrebný aj WhatsApp. Je to nutné, pretože platformy si vždy chcú overiť, že majú dočinenia so skutočným používateľom. Až potom môžeš, ak máš oprávnenia, prepojiť firemné účty. Zaškrtni všetky políčka, ktoré vidíš, aby si udelil súhlas. Potom prejdeš na Instagram a tam taktiež zaškrtneš každé políčko, aj tie, ktoré patria firemnému účtu. Teraz prepojíme firemné účty. Choď do účtu a potom do firemných účtov na sociálnych sieťach. Klikni na tlačidlo Pridať firemnú stránku. Tam nájdeš všetky platformy, ku ktorým máš oprávnenia. Prepoj firemnú stránku, ktorú chceš používať na zdieľanie príspevkov. Ak prepojíš Facebook stránku, Instagram sa prepojí automaticky. To nemusíš robiť zvlášť. To isté urobíš aj pre LinkedIn. Teraz môžeš zdieľať príspevky na svojej firemnej stránke. Dostaneš push notifikáciu alebo e-mail, keď bude príspevok pripravený. Ak máš oprávnenia, môžeš text ešte upraviť. Potom môžeš príspevok hneď zdieľať alebo naplánovať. Tvoj príspevok je teraz zdieľaný na firemnej stránke.
Zelené zaškrtnutia ti ukážu, že príspevok bol úspešne zdieľaný. Ak vidíš červený krížik, musíš účty znova prepojiť. Najprv odpoj firemné stránky, potom znova prepoj osobné stránky a nakoniec pridaj firemné stránky späť. Je to potrebné, pretože sociálne siete občas z bezpečnostných dôvodov požadujú nové prepojenie.